si, predvediem ti typológiu prs. Za mňa predsa vravia moje vlastné skúsenosti, nič za to nedáš, tak to aspoň skús. Ak máš kozy sladké, tak si asi cukrárka. Ak máš kozy hnedé, chodievaš do solárka. Ak máš kozy malé, máš hada viacej v hlave. Ak máš kozy veľké, ukáž nám ich v telke. Na základe hrude predpoviem, čo bude, predvediem ti prístup vedecký. Nie som jeden z pánov z klubu šarlatánov, čo vedia len čumeť na cecky. Ak máš kozy biele, sa asi tešíš na leto. Ak máš kozy dlhé, tak asi nie si stáde to. Ak sú ako koláč, uhádnem, jak sa voláš. Ak máš umelé, tak choď do prdele. Poviem ti, na čom si, život nie je ľahký, čo myslíš? Je nás veru málo, profesionálov, tak kedy už tie šaty odhodíš? Ak máš kozy pekné, tak si asi pomáme. Ak sú k tomu veľké, no tak si zajtra voláme. Ak si ako tato, čo s tým spravíš zlato, tak